Pri objednaní aplikácie na spracovanie výkazov je potrebné zaslať administratorovi údaje o poľovnom revíri, a to buď formou kópie rozhodnutia o uznaní poľovného revíru a zaradenie poľovného revíru do jednotlivých kvalitatívnych tried, alebo tieto údaje uviesť maily, a to jedná sa predovšetkým o názov a adresu užívateľa poľovného revíru, názov poľovného revíru, výmeru poľovného revíru, obvodný lesný úrad, do ktorého pôsobnosti poľovný revír patrí, číslo poľovného revíru a zaradenie poľovného revíru do poľovnej oblasti, chovateľského celku a lokality poľovného hospodára, číslo telefónu na poľovného hospodára a mailovú adresu poľovného hospodára. Tieto údaje slúžia pre vyplnenie základných údajov o užívateľovi a poľovnom revíri. Zadať údaje o normálnych kmeňových stavov jednotlivých druhov poľovnej zvery v poľovnom revíri. Normálne kmeňové stavy je potrebné uviesť v tvare. Rozdelenie podľa jednotlivých vekových tried, normálne kmeňové stavy samičej zvery a mláďat. Zadať zaradenie do akostnej triedy a koeficient prírastku pre jednotlivé druhy zvery plus výmeru, na akej je daná zver bonitovaná. Po vyplnení základných údajov je program pre poľovných hospodárov pripravený k používaniu. 31.3. užívateľ poľovného revíru je povinný odovzdať obvodnému lesnému úradu prehľad stavov zvery. Do prehľadu stavov zvery zadávame počty zistené u jednotlivých druhov zvery, ktoré sa vyskytujú v danom poľovnom revíru, a následne tieto údaje budú použité v plánoch chovu lovu ako jarné kmeňové stavy. V riadku 8 sú zadané normované kmeňové stavy. V riadku 9 sú zadané jarné kmeňové stavy k 31.3., ktoré vychádzajú z jednotlivých zadaní, ktoré sme zadali pri zistení u jednotlivých druhov zvery, a to v tvare. Do stĺpca A zadáme poradové číslo, do stĺpca B zadáme dátum, kedy sme zistili výskyt zvery, a následne do jednotlivých stĺpcov podľa pretlače zadávame, aký druh pohlavie bolo zistené v danom revíri. Všimneme si, že po zadaní do jednotlivých riadkov automatický program nám spočítava jarné kmeňové stavy a automaticky spočítava spolu samčiu zver a celkový výskyt zvery. Nakoniec v stĺpci daného riadku uvedieme miestny názov výskytu uvedených druhov zvery. Toto slúži pre užívateľa poľovného revíru, aby mal prehľad o tom, v ktorej časti poľovného revíru aká zver bola videná a nachádza sa. Je možné uviesť aj meno poľovníka, ktorý výskyt danej zvery zistil. U drobnej užitkovej zvery zadávame aj veľkosť poľovnej plochy, na ktorej bol daný výskyt zistený. Ku príkladu uvediem na výmere 50 hektárov bol klasickým ščítaním zvery zistený výskyt 15 kusov zajacov a program nám za pomoci vzorca automaticky stanoví jarné kmeňové stavy zo ščítanej plochy
s tým, že je potrebné previesť ščítanie zhruba na 10 až 20 plochy z stanovenej výmery daného druhu zvery. Takisto zadáme aj zistený výskyt u jarabice, zistený výskyt u bažantej zvery. Pri ščítaní drobnej užitkovej zvery na plochách, ktorých časť vyhovuje pre bažantiu zver, je dobré pri zadávaní do tohto programu, aby poľovný hospodár uviedol názov časti poľovného revíru a výmeru. V tomto prípade stanovujeme výskyt zajaca a pokiaľ na tejto istej ploche bol zistený aj bažant, ale jeho celková výmera nie je vhodná pre chov bažanta, aby poľovný hospodár zadal ten istý názov a len tú časť vo výmere v hektároch poľovnej plochy, ktorá vyhovuje pre daný druh zvery. Po zadaní všetkých zistení a údajov, ktoré boli nahlásené užívateľovi poľovného revíru, je prehľad stavov zvery vyplnený. Pomockou pre zadávanie riadku možno použiť automatické číslovanie riadku tým, že klikneme na prvý riadok označený číslom 1 stlačením ľavého tlačítka myši a jeho predržaním ťaháme po jednotlivých bunkách, kde nám program automaticky preraďuje čísla jednotlivých riadkov. Po zadaní všetkých údajov prehľad stavov zvery vytlačíme, a to spôsobom tak, že skontrolujeme si po kliknutí na náhľad. Ak v tomto stave je výkaz nastavený na tlač vo formáte A4 na 2 listy, s tým, že si skontrolujeme aj druhú stranu. Môže nastať prípad, kedy po nahľadnutí nám tlačiareň zobrazuje vytlačenie až 3 strán, čo je nežiaduce. V takomto prípade tento nedostatok možno odstrániť spôsobom tým, že zavriem náhľad a zmenším plochu jednotlivých stĺpcov. Druhou možnosťou uloženia prehľadu stavov zvery je prekonvertovať túto tabuľku do formátu PDF. Toto je možné jednoduchým spôsobom, a to uložiť a umožňuje publikovať kópiu sešitu ako súbor vo formátu PDF nebo XPS. Odklikneme na túto časť a prehľad stavov zvery je pripravený na uloženie vo formáte PDF. Prednú stranu prehľadu stavov zvery si vyignorujeme v časti Legenda tlače a po zadaní kódu pre prehľad stavov zvery, v našom prípade príloha 14, do polička K2 zadáme 14 a program nám vygeneruje prednú stranu prehľadu stavu zvery. Tú prednú stranu obdobne buď vytlačíme vo formáte na tlačiareň pomocou tisku, alebo takisto vytlačíme vo formáte PDF a v Acrobat Readeru jednotlivé stránky spojíme a máme pripravené vyplnené tlačivo prehľadu stavov zvery, prednú stranu i obidve zadné strany, ktoré možno archivovať, vytlačiť alebo zaslať elektronickou poštou. Po vypracovaní prehľadu stavov zvery pristúpime k vytváraniu plánu lovu 1, ktorý takisto je potrebné zaslať obvodnému lesnému úradu do 31.3. Tlačivo plánu lovu 1 si vyignorujeme kliknutím na odkaz plánu lovu 1 alebo odkliknutím na spodnej lište uvedené názvu plán lovu 1. Po prejdení z okna plánu lovu 1
sa nám vygeneruje tlačivo plánu lovu 1 s tým, že už máme zadané normálne kmeňové stavy jednotlivých druhov zvery. Po vyplnení prehľadu stavov zvery nám program automaticky vytvorí plán lovu 1 s tým, že sú uvedené očakávané prirastky a je stanovený letný stav pred odlovom. V danom plánu lovu 1 je potrebné zadať jedine údaje z predchádzajúceho schváleného plánu lovu, údaje o plnení plánu lovu v predchádzajúcom roku a stanoviť návrh plánu lovu. Pri návrhu plánu lovu nám program dbá na to, aby sme nenarušili pri love v danej poľovníckej sezóne normované kmeňové stavy. A to tým, že pokiaľ zadáme taký návrh plánu lovu, ktorý by znížil jarné kmeňové stavy až pod úroveň normálnych kmeňových stavov, automaticky nám program vygeneruje v danej vekovej triede alebo u jednotlivého druhu zvery náš návrh na formátu červenej farby. Čiže platí tu zásada: predpokladaný kmeňový stav k 31.3. budúceho roka nesmie byť nižší ako sú normované kmeňové stavy. Pri tlači plánu lovu 1 postupujeme obdobne ako u prehľadu stavov zvery, a to tým, že vytlačíme si klasickým spôsobom tabuľku plánu lovu 1 alebo vytlačíme, respektíve vygenerujeme vo formáte PDF s tým, že odklikneme na možnosť uložiť a zadáme formát PDF nebo XPS. Legendu tlače, prvú stranu plánu lovu 1 vytlačíme formou tým, že v poličku K2 zadáme číslo prílohy 10 a program nám automaticky vygeneruje plán chovu a lovu raticovej zvery. Na poľovnú sezónu povšimneme si, že v danom prípade nemáme zadaný rok. Skontrolujeme rok spracovania výkazov pre poľovnú sezónu, zadáme rok 2013, automaticky nám program generuje na poľovnú sezónu 2013-2014. Vytlačíme obdobným spôsobom ako legendu u prehľadu stavu zvery, a to buď tlačiarňou alebo v formáte PDF. V prípade, že váš program Excel neumožňuje uloženie formátu PDF alebo XPS, v takomto prípade je potrebné doinštalovať súčasť programu Microsoft Office, ktorý si bezplatne stiahnete na strane microsoft.com alebo hoci ktorej inej stránke po zadaní názvu doplnok balíka Microsoft Office 2007 uložiť ako PDF alebo XPS spoločne Microsoft. V tomto prípade je potrebné stiahnuť si aplikáciu, ktorú následne po inštalácii vo vašom počítači vám umožní uložiť jednotlivé aplikácie Microsoft Office vo formátoch PDF. Spolu s prehľadom stavov zvery a plánom lovu 1 je potrebné predložiť obvodnému lesnému úradu do 31.3. aj plán starostlivosti. Po odkliknutí na ikonku plánu starostlivosti nám program pre poľovných hospodárov automaticky vygeneruje tlačivo ročného plánu starostlivosti o zver na poľovnícku sezónu.
s tým, že zadávateľ zadáva do jednotlivých tabuliek údaje vyplývajúce z jeho poľovného revíru. Stanovené počty poľovníckych zariadení vychádzajúce z vyhlášky 344 z roku 2009 a následne novelizované vyhláškou 125 z roku 2012 program automaticky stanoví podľa normálnych kmeňových stavov zvery a užívateľ poľovného revíru zadáva len skutočný stav, plán budovania nových poľovníckych zariadení, respektíve plán likvidácie poľovníckych zariadení. Povšimneme si, že predpokladný stav k 1. nasledujúceho roku nám program sám stanovuje a spočítava z údajov, ktoré sme zadali. Takto vyplníme jednotlivé tabuľky s tým, že poslednú tabuľku F, potrebu krmiv, nám program automaticky vypočítava z prehľadu stavov zvery, čiže z jarných kmeňových stavov, z dĺžky prikonávacieho obdobia podľa návrhu poradného zboru poľovnej oblasti v dňoch, minimálnych dávkach jednotlivých druhov krmiva a určí nám množstvo a potrebu krmiva podľa predpokladaného stavu zvery na daný rok. V stĺpci L nám spočíta jednotlivé druhy krmiva spolu a vyjadrenú v kilogramoch. Pri tlači ročného plánu starostlivosti o zver poľovnícku sezónu postupujeme obdobne ako u predchádzajúcich tlačív, a to buď tlačivo si vytlačíme pomocou tlačiarne, alebo jednotlivé tlačiva vygenerujeme pomocou programu PDF. Takto vygenerované tlačivo ročné odoslať elektronickou poštou obvodnému lesnému úradu. 31.3. užívateľ poľovného revíru je povinný predložiť na schválenie obvodnému lesnému úradu prehľad stavov zvery, plán lovu 1, plán starostlivosti. 31.8. je užívateľ poľovného revíru povinný predložiť na schválenie plán lovu 2, že ročný plán chovu a lovu malej zvery na poľovnícku sezónu. Tak ako u predchádzajúceho plánu lovu 1 nám po zadaní prehľadu stavu zvery program automaticky vypočíta očakávaný prírastok a stav pred odlovom v poľovnej sezóne plus vygeneruje rezervy na zidné straty. Zadavateľ programu doplní len schválený plán lovu v predchádzajúcom roku, plnenie plánu lovu v predchádzajúcom roku a stanoví si návrh plánu lovu. Pri stanovení návrhu plánu lovu platí pravidlo obdobné ako u plánu chovu lovu 1, že návrh plánu lovu nesmie znížiť normálne kmeňové stavy pod daný stav. Program nás upozorní na túto skutočnosť tým, že zadaný návrh zmení farbu na červeno, pokiaľ by sme narušili normálne kmeňové stavy. Malá pomôcka. V prípade narušenia normálnych kmeňových stavov je možné znížiť návrh plánu lovu, alebo keď som rozhodnutý, že chcem odpoľovať 100 kusy, je potrebné zmeniť údaje prehľadu stavov zvery, a to dvomi spôsobmi. Buď znížim ščítaciu výmeru,
alebo našim zistený stav danej zveri. Po zadaní všetkých troch možností program automaticky prepočítava očakávaný prírastok, stav pred odlovom, rezervu na zimné straty a mení nám aj plán starostlivosti podľa zadania jarných kmeňových stavov. Ročný plán chovu a lovu malej zveri vytlačím obdobným spôsobom, a to buď formou tlače cez tlačiareň alebo uloženia vo formáte PDF. Prednú stranu ročného plánu vygenerujem tým, že zadám bunke K2 číslo prílohy 11, ktorá zodpovedá ročnému plánu chovu lovu malej zveri, a tento si následne buď vytlačím na tlačiarni alebo uložím pomocou formátu PDF. V prípade, že mám vygenerovaný ročný plán lovu prednú stranu a mám vygenerovanú samotnú tabuľku, tieto dva dokumenty môžem spojiť do jedného súboru čím v jednom dokumente mám vytvorený ročný plán chovu a lovu malej zveri prednú stranu spolu s tabuľkou ročného plánu chovu a lovu malej zveri na poľovnícku sezónu. Takýto súbor možno uložiť, možno zaslať elektronickou poštou alebo vytlačiť pomocou tlačiarne. 31.8. je užívateľ poľovného revíru povinný spolu s plánom lovu 2 zaslať obvodnému lesnému úradu i plán spoločných poľovačiek. Súčasťou tohto programu je aj tlačivo na generovanie plánu spoločných poľovačiek na poľovnícku sezónu s tým, že po vyplnení a naplánovaní jednotlivých poľovačkách je potrebné zadať aj preliminár v kusoch plán, ktoré sú naplánované na jednotlivé poľovačky odloviť. Program dbá na to, aby sme nezadali väčší počet odlovu, ako je schválený plán lovu, a to znova zaužívaným spôsobom, že pri prekročení návrhu nám automaticky schválený plán lovu zmení farbu na červeno, čo nám indikuje, že súčet všetkých návrhov plánu odlovu na jednotlivých poľovačkách prekračuje schválený plán lovu, čo je v rozpore s zákonom a vyhláškou o poľovníctve. Plán spoločných poľovačiek vytlačíme buď na tlačiarni alebo pomocou formátu PDF s tým, že legendu tlače prvú stranu zadáme v bunke K2 kódom 13, kde nám automaticky mení na plán spoločných poľovačiek poľovnícku sezónu 2013-2014. Tuto vytlačíme obdobne ako plán lovu 2 a zašleme alebo doručíme obvodnému lesnému úradu na schválenie. Druhú časť tohto programu pre poľovných hospodárov sú výkazy, ktoré slúžia na zaznamenávanie odlovu a nájdenej uhnutej zveri a jednotlivé hlásenia o vykonaní odlovu v danom poľovnom revíri. Povinnosťou každého poľovníka v poľovnom revíri oznámiť poľovnému hospodárovi
odlov každého druhu zvery do 24 hodín. Povinnosťou poľovného hospodára je takýto odlov zaznamenať do záznamu lovu. Tabuľka záznamu lovu je uvedená v prílohe vyhlášky 344 z roku 2009 pod číslom prílohy 17. V nasledujúcom stupe si ukážeme, ako zadávať údaje do záznamu o love zvery a nájdenej uhynutej zveri. V prvom riadku nám program vygeneruje schválený plán lovu, ktorý sme zadali u plánu lovu 1 31.3, u plánu lovu 2 31.8. V prípade, že obvodný lesný úrad upraví naše návrhy lovu, je potrebné v programe zmeniť návrh na návrh. V prvom riadku plánu lovu sú zaznamenané v prvom riadku plánu lovu sú uvedené návrhy odlovu schválené obvodným lesným úradom. V prípade, že obvodný lesný úrad zmenil náš návrh, je potrebné v pláne lovu 1 upraviť návrhy plánu lovu v zmysle schváleného návrhu obvodným lesným úradom, aby nám záznam automaticky stanovil schválený plán lovu. Pre urýchlenie a uľahčenie pri vyplňaní výkazu o odlove a nájdenej uhnutej zveri odporúčame, aby poľovný hospodár priebežne zadával údaje do uvedenej tabuľky, respektíve aspoň raz za mesiac uviedol do tejto tabuľky údaje z knihy návštev v poľovnom revíri, čo uľahčí vyplňovanie uvedeného výkazu ku koncu roka po skončení poľovnej sezóny. Z tohto záznamu lovu je generované mesačné hlásenie, ktoré užívateľ poľovného revíru je povinný zaslať obvodnému lesnému úradu 5 dní po skončení kalendárneho mesiaca. Pre správne spracovanie údajov v zázname lovu je potrebné dodržiať určité postupy a zásady zadávania do jednotlivých stĺpcov. Tým, že vygenerujeme číslo riadku, následne do stĺpca 2a zadáme deň, kedy nám bol oznámený, respektíve kedy bol vykonaný odlov. Odklikneme šipkou alebo prejdeme a v stĺpci C, ktorý je v tabuľke označený 2b, je potrebné zadať mesiac v tvare stále prvého bodka a číslo mesiaca, v ktorom odlov bol vykonaný. Odklikneme, program nám automaticky vygeneruje, že lov bol 1. marca v danom roku. Keď si všimneme, rok nám automaticky je zadaný podľa toho, kedy v ktorom roku zadaný údaj zadávame. V prípade, že tieto údaje nebijeme priebežne, ale ponecháme si to na konci roka, je potrebné zadávať aj rok na to, aby nám program správne vygeneroval a rozlíšil mesiac v poľovníckej sezóne. Ku príkladu, keď to robím v februári 2014 a chcem zadať odlov z marca 2013, je potrebné zadať v tvare prvého, prekliknem do stĺpca C a zadávam len mesiac 3.2013. Program nám automaticky vygeneruje rok, ktorý nie je zobrazený. Pre vizuálnu ukážku zmením aj dátum a zadáme odlov v 5. mesiaci 2013.
Uvedieme, že 1. marca bol nájdený úhyn jelenia 1. vekovej triedy a 25. mája sme odlovili srnca 1. vekovej triedy a 2 srncov 2. vekovej triedy. Povšimneme si, že program nám automaticky spočítava odlov samčieho pohlavia a automaticky spočítava odlov celkovej tabuľke daného druhu zvery spolu. Pre štatistické hlásenia a povinnosti, ktoré nám vyplývajú ako užívateľovi poľovného revíru, je potrebné zadať aj číslo použitej značky pri odlove raticovej zvery, meno poľovníka, uviesť váhu odlovenej zveriny, v prípade, že táto zver bola odpredaná, uviesť aj predaj dividy v kilogramoch a v stĺpci 74 uviesť miesto ulovenia, v prípade úhynu zvery stanoviť príčinu úhynu, respektíve chytenie živej zvery a podobne. V takomto prípade povinnosťou je aj označiť v prípade odlovu mláďat, či sa jednalo o samičie pohlavie alebo samčie pohlavie, a to vložením symbolu samičie pohlavie alebo samčie. Stačí v kolónke symbol vybrať, ktorý symbol chcem, a dvojitým kliknutím nám program automaticky vloží symbol na dané miesto ukázané kurzorom. V prípade, že poľovný hospodár chce si vyznačiť svoje interné predpisy, ktoré vyhláška nestanovuje, tomu slúži poznámka, ktorá je mimo tlače výkazu. Údaje zo záznamu lovu sa automaticky prenášajú do mesačného hlásenia s tým, že v mesačnom hlásení v kolónke E4 zadávame mesiac, v ktorom chceme mesačné hlásenie vygenerovať. V prípade, že chcem generovať mesačné hlásenie za mesiac marec, v E3 zadám číslo 3 a všímame, že za mesiac marec 2013 ročný plán, ktorý bol schválený, je uvedený v kolónke ročný plán lovu odstrelu zvery, a všimneme si, že program nám automaticky zadal skutočnosť za mesiac marec, zázname love 1. marca máme zaznamenaný odlov jelenia 1. vekovej triedy. V mesačnom hlásení sa nám vygeneruje za mesiac jeden kus odlov a od začiatku sezóny v mesiaci marci máme odlovený jeden kus jelenej zvery. V prípade, že v zázname love mám uvedený aj odlov v mesiaci máj, v mesačnom hlásení srnčej zvery nie je uvedené žiadne údaje, nakoľko generujem len mesiac marec. Pokiaľ zadám za mesiac máj, odkliknem, automaticky z záznamu lovu mi program vygeneruje mesiaci maj, nebol zaznamenaný odlov okrem srnčej zvery žiadny kus. Všimneme si, že bol zmenený len odlov srnca a v tomto prípade nám zaznamenáva aj odlov od začiatku celej poľovníckej sezóny. Pre názornú ukážku uvediem jednotlivé termíny a rôzne druhy zvery, aby bolo jasné vidieť, ako program pracuje.
Všimneme si zadané demo údaje, ktoré poľovný hospodár zadal za jednotlivé mesiace odlovu. Prejdeme na hlásenie o lovu zveri a vyskúšame si mesiaci marec odlovený 1 kus, za mesiac kus celkovo. Mesiaci apríl neodlovené žiadny kus, celkovo 1 kus. Mesiaci máj odlovené 3 srnce celkovo. Mesiaci jún odlovený 1 srnec, čiže 4 srnce celkovo, plus odlovené diviaky a zaznamenaný nejaký úhyn zajacov. V 12. mesiaci máme odlovené mesiaci 12. plus odlov celej poľovníckej sezóne. Keď si všimneme, poľovnícka sezóna trvá od 1. marca do konca februára nasledujúceho roku. Čiže v danom poľovníckom období 2013 poľujeme aj január 2014 a február 2014. Tu zadávame kód 13, čiže január 2014 máme odlovených zaznamenaných plánov lovu v januári 2014 52 kusy bažantov a 4 lišky. Pozrieme do mesačného hlásenia, v január 50 bažantov, 4 líšky. Vo februári mesiac neodlovil nič a ukazuje nám odlov za celú poľovnícku sezónu. Tohto mesačného hlásenia môžeme buď vytlačiť klasickým spôsobom cez tlač a odniesť papierovou formou obvodnému lesnému úradu, alebo uľahčíme si prácu s tým, že vytvoríme daný súbor vo formáte PDF a po vygenerovaní formátu PDF tento bez problémov zašleme elektronickou formou, respektíve uložíme do elektronického archívu. V mesačnom hlásení o love zveri poľovný hospodár nezadáva žiadne údaje okrem miesta, v ktorom bol daný výkaz vyplnený, a dátum je generovaný automaticky k aktuálnemu dňu, kedy tento výkaz bol generovaný. A poslednou pomôckou v danom programe je vyúčtovanie zveriny, ktoré je súčasťou výkazu o hospodárení a stave majetku, ktorý užívateľ, respektíve poľovnícke združenie, je povinné predložiť 5 dní po výročnej členskej schôdze. Uvedené údaje sú generované z záznamu o love, s tým, že u jednotlivých druhov zveri je potrebné zadať celkové množstvo v kilogramoch u jednotlivých druhov zveri. U drobnej zveri nám program automaticky preratúváva kilogramy podľa počtu odlovenej zveri a koeficientom stanoveným vyhláškou. Zostávajúcu časť tabuľky, a to o poskytnutí zveriny alebo rozdelení zveriny, poľovný hospodár alebo užívateľ poľovného revíru zadáva podľa svojich interných záznamov. S tým na povšimnutie, že v prípade, že súhrn všetkých riadkov nie je totožný s množstvom ulovenej zveriny, čísla sú stále v červenom formáte. Ku príkladu, predali sme 200 kg zveriny, stále to máme červené. Členom bolo rozdelené 200 kg, a poľovné združenie spotrebovalo 50 kg sme dali poľovníckym hosťom. Čiže 200 kg, 500 kg bolo odlovených, 500 kg bolo rozdelených, a to sú
orientačné ceny, ktoré slúžia pre výpočet ceny rozdelenej, respektíve ulovenej zveriny. Tieto údaje je možné použiť, potrebné použiť aj pri vyplňaní ročného výkazu štatistického, ktorý užívateľ poľovného revíru je povinný predložiť obvodnému lesnému úradu do 10. marca následujúceho roku po skončení poľovníckej sezóny. V danom výkaze orientačné ceny nákupu diviny užívateľ poľovného revíru si môže meniť podľa vlastného uváženia. Takisto u drobnej zvery, s tým, že ostatné tabuľky sú, alebo údaje sú požadované v kilogramoch. Táto časť tabuľky, ktorá nie je súčasťou výkazu, slúži na rýchly prepočet zadávaných údajov u jednotlivých druhov zvery. Berme zajaca, do modrej tabuľky predali sme 50 kusov zajacov, čo predstavuje 185 kg. Zadám 185 kg. Pre členov sme rozdali 20 zajacov, predstavuje 74 kg. A rozdali sme 3 zajacov, čo predstavuje 11,1 kg. Celková váha ulovenej zvery je totožná s celkovou váhou rozdanej a použitej zveriny, čiže v takomto prípade údaje zmenia farbu na predvolenú čiernu. Verím, že tento program bude pre vás neoceniteľnou súčasťou práce poľovného hospodára.